Stalo sa, bohužiaľ, každoročným koloritom na Silvestra výtržnosti a teda mládež a hlavne, a to je vlastne naša dnešná téma, rozkopávanie alebo dá sa povedať rozstreľovanie smetných košov na Silvestra, o Silvestra. No ale stalo sa to, že vy ste tento rok tento priestupok a tieto smetné koše, na ktoré sa práve diváci pozerajú, dokázali vyriešiť. Teda inak povedané, že ste tých viníkov, čo toto urobili, tento Silvester, že ste chytili. Tak povedzte niečo o tom, ako sa vám to podarilo a kto to je. Asi teda, asi nebudete menovať, ale teda zhruba aspoň vekovo a tak ďalej. Tak s týmto problémom sme sa stýkali vlastne každý rok a každý rok nás to hnevalo, pretože vždy po silvestrovskej noci sme mapovali, koľko košov bolo poškodených. No a ono je to taká dobrá zábava, hej, hodiť petardu do smetného koša a v tej zime je ten smetný koš taký krehký a to vlastne tá petarda ho rozmláti, dá sa povedať. Dobre to zaduní. Jasné. Dobrý efekt toho je, vyletia kúsky. Vyletí odpad ešte stadial a vlastne ten plast to nevydrží, ten tlak a vlastne všetko sa doláme, celý ten koš sa vlastne poškodí. No tohto roku vedeli sme, že tak ako aj minulý rok, aj tohto roku k tomu príde, ale tohto roku sme boli trocha na to taký úspešnejší a stalo sa to, že moji kolegovia prezerali kamerový záznam a vtedy videli, že v podstate skupina mladistvých a maloletých sa pohybovala tu po námestí SNP a na ulici Andreja Sladkoviča, tak hneď samozrejme videli, že lietajú petardy. Ono to bolo aj tým, že bola to taká aj nebezpečná zábava, pretože vlastne oni tie petardy hádzali aj navzájom po sebe. Hej? Tak čiže upútali pozornosť. Týchto kolegov to upútalo pozornosť, pretože ja si myslím, že keby dostal niekto tú petardu do ksichtu, alebo ja už neviem, tak to samozrejme spôsobí určité zranenia. No a vlastne na tom námestí SNP a na tej ulici následne potom na Andreja Sladkoviča sa nás stretli vlastne tri skupiny mladistvých a maloletých. Bolo ich dokopy v podstate 12. Hej? No a tá zábava bola ako na Silvestra, silvestrovská. No a nič lepšie ich vlastne nenapadalo, len to, že vlastne hádzať tieto petardy, mali ich dosť, takže hádzali navzájom po sebe, obháňali sa, hádzali, hej, navzájom. No bolo to také ozaj nebezpečné. No tak moji kolegovia hneď na základe toho hneď vyštartovali von a pri tom, ako vyšli von, tak videli, že jeden z tých páchateľov alebo tých maloletých a mladistvých hodil petardu do smetného koša. No, samozrejme, smetný koš hneď bol poškodený, tie smeti hneď všetko to vyletelo von. No tak samozrejme odchytili všetkých tých dotyčných. Samozrejme hneď sa spravilo to, že sa zisťovala totožnosť týchto maloletých mladistvých. No a následne sme hneď mapovali, koľko košov vlastne bolo poškodených. Takže vlastne aj sa priznali? Aj napriek tomu, že bolo to na kamerovom systéme? Teda hej, bolo to na kamerovom systéme, ale viete, ono je to dosť ťažko aj na tom kamerovom systéme, lebo keď je okolo smetného koša, viete, čo ja viem, 3-4 alebo aj viac osôb, tak kto tú petardu hodil do toho smetného koša, je to ťažšie. A kolektívna vina asi nie. Nie. Ale kolega konkrétne v podstate videl konkrétnu osobu, ako hodila, takže vlastne hneď ako došli na miesto, tak samozrejme oni sa snažili uísť, ale bohužiaľ sa im to nepodarilo. No a vlastne potom už vlastne moji kolegovia pristúpili k tomu, že zisťovali mená, totožnosť a tak ďalej. Potom sme pristúpili k mapovaniu, kde koše poškodili a tak ďalej. Hej, takže vlastne zistili sme, že na tej Andreja Sladkoviča a tu na námestí bolo celko poškodených. Čo sa nám podarilo vlastne ako objasniť, tak bolo 6 košov. Týmito konkrétne. Ale boli aj inde, ešte bolo ich viac. Bolo ich viac, ale môže byť, že to niekto iný. Áno, zase mohol niekto. Ono sa to aj tak zvykne, že keď odchádzajú z tej silvestrovskej zábavy, tak samozrejme tiež majú takéto nápady, že zapália tie petardy. Áno, tak ešte minúť tie zásoby, ktoré mali, tak to hodia potom do smetného koša. No. Takže pri tom sme vlastne tým, že tí kolegovia vlastne sledovali chytili ten príčine. Kamerový, hej, a vlastne sme chytili priamo príčine tie osoby, takže dokázali sme, potom sme tie, dá sa povedať, tie osoby následne predvolávali. Bolo to dosť náročné, lebo bolo to vlastne 12 detí.
Tie deti sme museli vypočúvať len za prítomnosti rodičov. Takže to bolo také dosť dlhavé všetko, že museli sme nájsť ten kompromis medzi službami kolegu, medzi robotou detí a vypočúvali sme potom tie deti za prítomnosti rodičov. No. No a teda čo, bolo ich 12? Teda 12 sa ich priznalo, že všetci boli obvinení? Alebo, takto, ono to bolo tak, že vlastne oni sa snažili zvalovať vinu jeden na druhého. Hej? Uh-huh. Hej, takže my sme to museli všelijako tak selektovať a vlastne, lebo každý tvrdil, viete, každý nechcel povedať, ja nie, ale zvaloval to na toho druhého. Hej? Uh-huh. Tak sme to museli ozaj sa s tým zabávať, aby sme to nejako tak akože vlastne dokázali, aj keď to bolo dosť obťažné, pretože jedni tvrdili, že to bol ten, druhý tvrdili, že to bol zase ten, viete, akože on je tak. Ale sa vám to nejako podarilo vyselektovať, že kto... Podarilo sa nám to, hej, tak vyselektovať. A myslím si, že to bolo aj veľmi dobré, že konečne sa nám to aj takto podarilo, lebo vlastne videli aj tí rodičia, čo teda niekedy, ako pochybujem, že tí rodičia aj vedia, čo tie deti vonku dorábajú. Uh-huh. A teraz boli moc prekvapení niektorí. Niektorí sa na nás pozerali, že či si niečo vymýšľame, hej. Ale niektorí boli prekvapení, že vlastne čo deti robia, keď sú vlastne vonku. Povedzme ešte, no hovorili ste maloletí, ale teda o akú vekovú kategóriu sa, je to základná škola alebo aspoň stredná škola? Bolo to aj žiaci základnej školy, ale boli to deti aj strednej školy. Takže doslova, menovať nebudem. To mi je jasné, že mi nebudete. Boli to deti aj základnej školy a boli to deti aj strednej školy. To sa tak nejak zhodou náhod stretli. Tam stretlo, hej, že zhodou náhod sa to tam stretlo a vlastne skončilo to pri takejto zábave. Mali aj v sebe, teda dali ste im fúkať, mali alkohol? Či ste im nedali? Nemali alkohol, akože alkohol nie len takýto druh zábavy, si vymysleli. Ako či to bolo pod vplyvom alkoholu a plus ešte maloletý? Nie. Akože v tomto zmysle v tom, hej, takže, boli čistí. Hej, takže mali takýto druh, takúto druh zábavy si na Silvestra vybrali. Hej. Dobre, je to pravdepodobne uzavreté, alebo sa mýlim ešte? Áno, už je to uzavreté. Mm. Vlastne jednu časť sme uzavreli my a druhú časť sme prakticky odstúpili na okresný úrad do ich kompetencií. Pretože a oni to už tiež uzavreli? Či ešte to tam... Hej, a oni už tiež asi pravdepodobne. No. Je to najhoršie na tom to, že sú to maloletí a mladiství nie sú postihnutelní. Hej, ale vlastne je to aspoň to, že vlastne zistili sme, kto to robí, myslím si, že tie deti už si dajú na to pozor, dúfam, akože, čo sme ich teda dosť na to upozorňovali, že zbytočne si robia problémy a zbytočne akože aj rodičom, aj všetko k tomu. No, boli aspoň postihnutí v úvodzovkách rodičia finančne, že ste im dali teda, no vy nie, ale nie. Správca zaplatí tie smetné koše? To už sme nechali na mesto vlastne. A, takže neviete. Hej, to už sme nechali na mesto, či mesto pristúpi k tomu, že dá k úhrade rodičom, hej, to už vlastne je vo veci riešenia mesta, že či pristúpia k tomu, že či dajú zaplatiť akože tie koše alebo nie. Hej. No je to, bola to, ja som to na začiatku tak povedal, že silvestrovská zábava, kolorit každoročný, ale stávalo sa to aj v priebehu roka? Alebo to je vyslovene? V priebehu roka sa nám stávalo, a stáva sa občas, ale nie týmto spôsobom, že tie petardy, ale stane sa nám, že nejaký kôž niekde odkopnú. To sa nám stane. Ako, hej. Hlavne sa nám to stane treba na autobusových zastávkach, na ulici Bystrickej, tam sa niekedy nastane. Stane sa, hej. Hlavne, keď idú domov, ja neviem, pod vplyvom alkoholu z týchto našich reštauračných zariadení, tak stane sa nám, stane sa nám, že nejaký kôž nájdeme takto odkopnutý. Áno. Ale čo sa týka rozstrelený, tak nie, to je myslím, nie. To je domena len silvestrovskej noci. Akože to je domena. Vlastne. Tak dúfajme, že sa títo, zrovna títo 12 poučili a dúfajme, že sa z tohoto teda tohto prípadu poučia aj teda tí ďalší, ktorí by mali takéto skvelé nápady. Áno. Ja by som ešte chcel povedať tak na záver, že teraz v podstate sledujeme mesto tým našim kamerovým systémom a niektorí ľudia to podceňujú. A ja by som chcel len upozorniť na to, že fakt netreba to podceňovať, pretože my spätne z toho kamerového záznamu vidíme, že čo sa deje v meste, aj keď si niektorí myslia, že nie sme v službe, ale vlastne tie kamery za nás slúžia. Takže my aj spätne sa pozeráme, že čo sa udeje, hlavne keď zistíme takú udalosť, že k niečomu došlo, k nejakému poškodeniu a tak ďalej. Takže nech
ľudia veľmi rozmýšľajú, že čo spraviť, ale radšej nič nespraviť, také, čo fakt poškodzuje majetok mesta, pretože skutočne, že sú tie kamery, zaznamenávame to. Teraz budeme kamerový systém rozširovať, takže zase dostaneme väčšiu časť mesta pod kontrolu. Uh-huh. A ako vidíte, aj dneska ste sa presvedčili, že na stole, že má momentálne nové fotopasce, takže zakladáme aj fotopasce a tam takisto sa snažíme na také problémové miesta, kde teda sa nám vždy niečo objavuje, či už je to poškodenie majetku, alebo či sú to nejaké skládky odpadu a tak ďalej. Zakladáme takéto fotopasce a snažíme sa aj takouto cestou vlastne bojovať proti tým našim kvázi priestupcom. Mm-hmm. Ale aj normálne kamery rozširujete, áno, teda áno, napojené na... Áno, teraz je spracovaný len na informáciu, je spracovaný projekt, ktorý by mal teda rozšíriť kamerový systém v meste, dúfajme, a ja teda dúfam, že sa to podarí a že to vyjde a že vlastne ďalšia časť mesta vlastne bude pokrytá týmito kamerami a budeme zase mať väčšiu časť pod kontrolou, hej, keď to vezmeme. Aj spätne, aj mimo služby. Hej. A teraz ešte by som, ešte tak, už teda ozaj na záver, že bola výsadba akože kvetov tu po meste a toto bol tiež, dá sa povedať, každoročný náš taký akože problém, že po výsadbe kvetov samozrejme kvety namizli. Hej. Mm. Aj keď teda tu fakt mesto sa snažilo ozdobiť to mesto, ale niektorí si to predstavovali, že bezplatný nákup, tak si prišli tie kvety akože zobrať. Mali sme aj v Lani takýto konkrétny prípad, to sa nám tiež teda podarilo. Tiež kvety sa vysadili hlavne po mostoch a za pár dní boli preč, akože. Dokonca tá dotyčná osoba si pekne vysadila doma všetko, ako vyzdobila si svoj príbytok a záhradu, akože teda z kvetov mesta, no a to sa tiež tam podarilo objasniť a tiež vďaka kamerovému systému, takže by som upozornil ľudí, že nech nepodceňujú ten kamerový systém, že fakt ako... Že niekedy sa to dá náhodou obísť, alebo teda, že ma nechytia pri čine, ale dovtedy sa chodí žbánom po vodu, kým sa nerozbije. Tak, presne tak. Takže snažíme sa, aj toto využívame vo veľkom a vravím, že ak sa to podarí rozšíriť, tak to bude zase len pre nás plus. Aj pre obyvateľov. Samozrejme aj pre obyvateľov, pretože myslím si, že tie veci, aj tie smetné koše majú slúžiť všetkým občanom a nie takejto hrstke deti, ktorá sa na tom takto zabáva a má z toho pasívu, akože, tak to nás tiež akože hnevá. Takže ja si myslím, že to má slúžiť skutočne pre všetkých občanov mesta. Vrátanie kvetov. Aj kvetov, samozrejme tá výzdoba, no tak koľko razy nás naštvalo, keď sme našli všetky tie črepníky pohádzané v potoku, no tak nenaštvalo by vás, tí ľudia tu sa snažia, fakt kúpia tie kvety, zasadia, dajú si tú robotu a príde takýto človek a pohádže to všetko do potoka. Alebo si ich vysadí, alebo si ich vysadí doma. Akože ono je to pekné, že si vyzdobila tá pani hej, okolie domu, a hej, ale má to slúžiť tu pre občanov. Širokej verejnosti. Nie, úzkej skupinke. Hej.